Tá VZ5 s tou 2,5, ale rozpočet nepočul, takže donesol si to. Ja to si vravel si majiteľom cca nejaké 2 roky. Tak. 2 roky a si hovoril, že je to nejaká špeciálna limitka. Limitka, no. Limitka je tým, že vlastne má to tie karbonové doplnky, čiže aj spätné zrkadlá, krydielko, akrapovič výfuk a samozrejme farba. Farba. A farba, to sa nevolá Nardo Grey, asi nie? Je to Grey, jo. Načo Grey, nie? Lebo Nardo Grey to má čo niekto? Ja stojí v tým telefoniku. Nardo Grey má BMW. Dačo mi to hovorí, ale teraz si spomenul, že ktoré to oni používajú. Že BMW to nadávajú. Už na ktorý model? Ale neviem, či to nie je na holografii. No, uvidíme, možno niekto napíše, BMW má Nardo. No, trafil som sa. A máš tu vlastne sériovku, čiže je to 228 kW, 300 koní. 210, ne? 300. ATK má 300. A M-kové Golfy boli na 310. Ale toto je novší nemali 310, stále boli na 300? Hej, nezmenili nič? aj T-Roc má vlastne ten istý motor, vlastne to máš to T-Roc má tiež 300. A Formen to už na 310, ne? Áno. Takže oni mali to už vylepšený. Neviem prečo takto dali. A iba blokovaný softverovo 10 koníkov. Tá neviem, či softverovo, alebo ten motor nebol celkovo tak... Na ten istý motor len... Je, však sedmička aj 7,5 Golf R-ko je ten istý motor, 20 PSI. Akurát, že má 310 koní a toto má 300. Bude aj zvuk, všetko bude, len hádžeme lajky, 6,5 tisíc hneď na lačno, to je fajn začiatok. Takže 15 000 lajkov štartujeme. Je dohoda, je nejaká dohoda. Takže tak, čiže... A ty si už vlastne, Cupru si sa rozhodol asi aj preto, že tvoje také daily auto je asi ten Leon. Alebo bol. Aj je, len ešte je v štádiu úprav. Čiže Leon jednotkový, tak, 1M. Áno. Je to nejaké upravené auto, tak možno, že tiež sa niekedy dostane až k nám. Není problém. Takže, a čo zatiaľ, ako to hodnotíš za tie 2 roky? Nemám čo tomu autu vytknúť. Či leto, či zima, nemám čo vytknúť. Čiže všetko je tak, jak si to predstavoval. A mal si predtým už nejaké športové auto, či to bolo také, je to také prvé tvoje športové auto? Športové, sériové je toto prvé. A nesériové? No? Nesériové som už mal toho Leona. Jaj? Ale to je diesel, tak povedz. Áno, diesel, no. Diesel nemôže byť športové auto. Tiež to urobia na športové. Petrol Hedi nás tu zjedia. Jasne, že sa dá. Takže tak. No a prečo si vlastne vtedy nevybral Formentor? Rozpočet, ale keby si mal toľko peňazí, tak by si vybral Formentor. Tu VZ5 určite. Počkaj, jak si to myslel, že Formentor je lacnejší od... VZ5, ale... Nemyslím VZ5, tú klasickú, 2 liter, čo je. Klasická môže byť. Ale ja som pozeral po VZ5. Ja aj toto si chcel, aha, no to už je... Iná kapusička. Toto už iné, no. A ty si sa už na tom vozil. Ja som mal 2-krát tú možnosť, ale je to zase diametrálne odlišné auto od auta. To sa nedá povedať. To určite. A dá sa... Jednak je aj to ťažisko s AT-kou, tak ako vieš, to máš o 100 koní viac. No dobre, ale viac vlastnosť a tak šoferovanie ten pocit. To je úplne iná auto. Hej? ATK, vlastne táto, nemá ani športový ten diferenciál, čiže torque vectoring vzadu. Už VZ5 to má, čiže reálne to má pohon, aj motor, Audi. Preto má ten drift režim, ne? Áno, presne tak. A to vlastne aj na suchom, ja som to skúšal na novinárskej a to fakt ide akože bokom. Hej, a dizajnovo za mňa, akože Formentor je krajší, ale ATK je taká proste, jak som ti to hovoril už na začiatku. Teraz, ak sviete na mňa, to som to nedám. ATK, ako som ti hovoril, je za mňa také SUV-čko-idnejšieho charakteru a ten Formentor je taký crossover. Čiže pokiaľ chceš ísť aj niekde do terénu, máš tam vlastne aj prepínanie režimov, dokonca aj sneh, nejaké off-road, áno. Takže je to také, že už sa to zmení nejak. Hej, len neviem, kto by išiel na taký elektronov na off-road. Ja som chodil na 19. Ale s takým profilom? No 2, 5, 5, 40 som mal. To boli širšie. Ale chodil som všade s tým. To keď ti ukážem nejaké fotky, si budeš potať. Ale zober si tak, že toto sú asi prípadkové tie najväčšie, ne? Lebo oni boli aj 17, či 18, 19 boli, či na teku. A ty kvôli tomu, že máš tie brzdy, Brembo, tak tam sú iba 20 kvôli tomu. Tak.
To je podľa mňa celý taký Brembo Performance možno paket. Môže byť. Že sú tam kolesa, disky, farba a možno si tam vieš dať aj tie karbonové doplnky, alebo možno sa to dalo dať. No, jak ty si mal na Leone, ale tam si mal 19, že? Áno. A tým pádom si mal aj menšie brzdy? Nie, ja som mal tie brzdy. Aha, len tu mohli byť väčšie kolesa. Len tu mohli byť väčšie kolesa. Aha. Ja som mal 19 a tu sú 20. Takže... A čo sa týka komfortu, má to tým, že to má jazdné režimy. 21. A čo sa ti najviac páči na tom aute, čo sa týka jazdeckých nejakých vecí? Že môžeš ísť koľko chceš a drží to stále. Čo sa týka nejaké prihľadnosti a funkčnosti aj podvozku a tak ďalej. Hej. Tak DCCčko je také, že proste ono musí tak podržať, hej. Ako jasná asistencia si tam jedno s druhým. Jasné. Ale zase jasne nemôžeš jazdiť jak idiot. Musíš vedieť, čo ti auto dovolí, čo ťa pustí, jak ťa pustí. Ale nemám tomu autu čo vytknúť. Čo sa týka jasných vlastností, komfortu, nemám čo. Čo sa týka toho infotainmentu, nejakej pripojiteľnosti telefónu, sa ti tam nedeje. Vieš, stalo sa mi akorát to, jak som išiel raz do pakety. Tam sa musíš pripojiť na Bluetooth a automaticky mi to sparovalo s autom, lebo som ho nevypol a telefón mi začal haprovať tak, že som ho nevedel ani vypnúť, ani zapnúť, ani Ale je to už vyriešené? Ako to bola chyba telefónu, nie čo sa týka auta, vieš. Aha. Lebo telefón spĺbol, že nevedel, kde sa má skočiť pripojiť, či na paketu box, alebo na moje auto. Mňa ešte zaujíma taká otázka, že ty hovoríš, že to auto je veľmi dobré a si spokojný. Chcel by si tu niečo na tom ešte akože vylepšiť, čo ti tak chýba? Na tom aute? Hej. Čo tak cítiš, že by tam ešte bolo niečo ako lepšie k tomu? Emisné veci. Emisné veci trošku vyhodiť a trošku koníkov tomu nahodiť ešte. Takže cítiš, že tam by to ešte dalo, že... Ani nie tak cítiť, ale človek, keď aj má rýchle auto a jazdí rýchle auto dennodenne, tak na tých 300 koní si veľmi rýchlo zvykneš. Čiže aj keby to malo 400 koní, aj tak po určitom čase by som tam chcel ešte viacej. Jasne, ale ty cítiš, že to auto by dalo, zvládlo by to pohode, ty ako ten výkon, hej? Tieto jazyčka podľa mňa sú tak robené, že dá to áno, ešte ten akože motor, hej, ale ako čo týka napríklad jazdných vlastností toho auta, vieš, že to fungovalo. Určite. Bola tu otázka, že spýtaj sa, či drží na ceste napríklad ako Octavia. Ale len dieselová Octavia. Jedna U, jedna Z, alebo ktorá Octavia? Len Octavia. Ideme troška potom. 15 000 lajkov je škár. Ja som nepovedal, že tu sú 20 000. Si videl akorát auto z garáže, či si ho vypucoval predtým, ak si prišiel? Vieš čo, jak som išiel z roboty, som skočil na vapku a iba jediné, čo som urobil, som dal cleaner na kolesa a splachol som ho čistou vodou. Lebo normálne vyzerá... Keramika je na ňom. Aha, lebo vyzeral úplne krásne, nevidno na tom žiadne čmuhy ani od vody je takéto, hej. Tak prešiel som ho trošku s detailerom. Jaj, no. Od kochu to ten quick off. Hej, lebo akože lak vyzerá brutálne dobre. Ja by som nemal ukazovať výfuky, keďže to je konkurencia. Asi. Teraz to neplatí. Ale tak akrapovi si zaslúži, ne? Trošku. Tak ja. Uprav si zaslúži. No. Tie, čo sú vlastne nemetalické farby, brutálne menia sa podľa toho, ako je na ostrom silu vyzerá ináč, na šero vyzerá no čo si všimol úpravu? Ja som nepovedal, že tu je... Aj už čo to bol taký Max tam. Difuzoriky, hej? Ako ja som si tak nespomenul, teraz pozerám, že Maxum, tak mi to nesedí. Ale dobre to vyzerá. Počúvaj, a výfuky boli tak odsadené, či si sa nejak posúvali? Ja, prídu mi, že tak akože trčia nejak. Trošku sa mi viac pochmúli. Čiže dobre vidím. Nechcem si to všimol. Utopené mi prišli. Nechcem si to všimol, že proste tie výfuky sú... Tak perinky ma ešte trošku pustili, tak som ich trošku ťukol vonku. Však oni sú, neviem, či nie sú zárovno, možno, že aj 2-3 centy si ich dal asi, ne? Trošku trčali. A nemáš tak, že keď sa ti zahrajú, že sa trošku vyťahnú vonku? Všimol si? Nie. Lebo pri tvojom napríklad, hej. Pri mojom Tak ono, tak zase toto je titán, ale on to má titán, nepracuje vieš, tak. ja mám neres. Aha. Titán nepracuje tak, on ti veľmi rýchlo príjme teplo, ale... No dobre, ale tam tá časť už není, chápeš? Toto
ale nie je Nardo Grey. No však neviem, či je, ale je to. Je to šedá. Mne sa zdá, že to je Graphite Grey. Vyzerá vieš, vysvetlenie. Ale vieš čo sa mi? Najviac sa mi páči normálne tá zadná časť akože toho auta. Lebo s tými výfukmi, s tým Maxom, čo si to asi nahodil a s tým hore tým maličkým Maxla s pridákom, čo k tomu hovoria, vyzerá to podľa mňa veľmi dobre. Podľa mňa to akože tá zadná časť normálne sa mi veľmi páči na tom aute. Kolesa sú brutalitné. Ale dobre, toto viem, že nie sú. Ani toto nie je sériové, nie? Ani toto je sériové, aj toto? Karbon? Toto dávali, hej? Hovorím, že to si vieš nakonfigurovať aj na Leone. Čo si? Ale vieš čo, stojí to, neviem, či nie 800 €, že... No dobre, ale prečo napríklad nezrobili tak, že keď dali hore, tak tie bočne napríklad dali karbonové? Chápiš, aby to tak licovalo? Zladili to možno s tým spodkom. Lebo toto je... S čím to s akým spodkom? Čo je nad výfukami. Keď máš tiež ale tie klavírovú boky čiernu. máš na každej, podľa mňa, takej, čo... Ale však to si ty ako toto, ne? Dával, ty Maxtony. Toto tu na celé bolo. Stredový Jediné bol, no? Maxton, čo vidíš, je iba toto tu na. Iba tie rebra. A ten stred. Ten malý plast. A to vidno teraz, keď sa pozrieš, že to je taký iný lakovaný plast. Hej. Aha, Ako našiel som ešte... čo si, to som si ani... Od... Nepoviem, či sa teraz volá firma, ale je tiež rebrovaný, ale je tak robený, že má taký smolo vonku, ešte je taký čierna lišta, pusta ide čierneho. Čo si? To som si normálne nevšimol, že to je normálne toto. Akože, jak to presne licuje. Ľubo, nezabudni pestičku do výfuku. Nevojde sa. Jak to máme radi. Nevojde sa. Á, nevojde sa. Na 3 prsty je otvorený. No. 4 prsty, ale je skrútené. Počkaj, To mamičky. počkaj. Nerob to, more! Ani vypni, more stream. Naťaž nie, jasné, že má. Tam pomedzi toho difúzoru vychádza. Dobre, toto je nemá. originál carbon, Toto nie je nemá fake. akože, jak si teraz povedal, ne? Ťažné, ale normálne klasické obyčajné majú asi ťažné. Aj tu si vieš nakonfigurovať. Na kopru, hej? Čože? Normálne sériový, originálny. Tu si vieš normálne dať ťažné? Ale pritom to už by asi zavadzalo, že? No hej. Podľa mňa nezavadzalo. Ono, by ale vyšlo. nemohlo. Ale nevyšlo by. Nevyšlo by, lebo ja som tým difúzorom proste zakryl tú dieru, ktorá tam bola. Aha, chápem. No, Nemáš na našeho, pozri si video, nic nebudem pozerať. Ešte na streamke môžem urobiť jednu fajnotku. No, za ďalšie prekvapenie. Send nudes. Jak správny tento. A ty si dával robiť, či to je originál? som si robil. Hej? čo si? Mikina. To je pre mňa? Ale toto tu? Tiež dokúpené. No dobre to vyzerá, náhodou. To lepšie, ak tie gumy, nie? Čo tam sú. Pekné to je, hej. Tie vaničky, hej, plastové. Ale jak to máš normálne čisto, to vidno, že asi aj nepoužívaš. A nie každý má také špinavé auto, jak ty. No, Vyzerá to pekne. videl si svoje auto? Ja som videl, ale veď moje je zvonku. Veď rýchle auto je špinavé, vieš, tvoje, čo má byť špinavé, však to je Fabia. To není, nie. Hej, lebo to Fabia je, dobre. Vieš čo, neser ma. Raz to prekovám a ťa vysypem. No. Takže, čo máme ďalej? Zaujímajú ma stále, teda už poslednú dobu som si pripravil takú otázku, že aké bolo tvoje prvé auto? Prvé, ale také, že už si mal vodiča. Favorit 136L. Hej, z tých lepších, alebo z tých najlepších, čo boli, ne? No. A aké je tvoje vysnívané auto, ktoré by si raz chcel kúpiť? Nie také, že ja neviem, La Ferrari, ale no akože nechcem ťa podceňovať, ale niečo by si také, chcel kúpiť? Reálne. také rozumnejšie. Také, čo dáva Alebo zmysel. za čo by si vymenil Cupru? Ja viem za čo. Za VZ5 Je to jedna z možností. Akože ja hovorím, že Cupra je brutalitné, také návykové auto. Ja som si ho strašne zvykol na daily, ja nepoznám ideálnejšie auto pre mňa ako tá Cupra, čo som ja mal. Hej. Leon v matnej farbe, Brembo, brzdy, tiež tie medené doplnky. Tá matná farba, ja som to mal 2 roky a akože dosť často sa mi stávalo, že ľudia ani nevedeli, čo to je za značka. Hej no. Pritom Cupra je na slovenskom trhu 6 rokov. Hej, ale nevedeli reálne.
Zober a väčšina ľudí zase pozná Formentor. Hej. Formentor a Teku a už Leon je taký, že hej, čo si chcel upovedať. Zober Ešte si neodpovedal, ale povedz. Víš tam stále. To má lepší zvuk, jak ja. To má lepší zvuk, jak všetci tu. Všetci. A spotreba 3,8. Hej, určite. Tak toto asi pri tom výfuku ťažko. No a neodpovedal si mi, že aké auto, ale asi som si typol. Ako ten VZ5 Formentor, pustil by som ju za to, ale také, že vysnívané, či už RS6, RS5, Čiže koncernový hráč. tak no, čo už má tých viac jak 350 koní. Mohli by ste mi povedať, kde ste zohnali tie nálepky? Jaké nálepky? Ale vieš čo, sa mi páči, lebo sa mi páči. Normálne môžeme sa celkom zhodnúť, lebo tiež tá VZ5, akože nemal som možnosť sa s ním povoziť, ale som sedel a normálne cítil v tom aute úplne tak príjemne. Hej, napríklad teď, čo sme boli ten Centauri, normálne cenovka tam bola 78, ale normálne, keď som sedel v tom aute, všetko vieš, ako brutál. Ja by som si vedel predstaviť to šoferovať a ešte pod kapotom má jeden 5 vale, so 400 koní skoro fuhuhu. Akože zase z mojej strany, ja tým, že mám Audi, Tam máš pravdy. hej, ale proste kebyže postavím si vedľa seba, že novú RS3 a nový Formentor, VZ5, alebo nie nový, ale VZ5, tak asi stále by bola za mňa RS3. Akože áno, hej, len zase to bereme iné auto. Motory máš, ale to opracovanie interiéru, kvalita hudby, povedz mi, že či tu ti hraje dobre hudba. Tak je tam beat, Tak je tam beat, ale nie tá červená, ale tá čierna. No, a mne hral beat v Leone, že nič. To keď si pustím v Audine, tak je to úplne dačo iné. Či tie vytlmené veci, ja neviem, čím to je. Môže byť, že tu menej. Vieš, alebo tými tapacírami, neviem. Ale v Audi hraje, že brutalitne hudba. Na polku len, keď mám, hej, zvuk, hraje to už brutalitne a proste Cupra mi tak nehrala, vieš. Tak tu na tiež je to tak, že naplno som to ešte nemal. Čo sa týka. No však vyskúšame. No čo, máme 15 000 lajkov. Ale ty si vieš porovnával napríklad tamto VZ5 s RS3. Z RS3, no. Ale keby si povedal RSK 3, to by dalo väčší zmysel. No, tak z RSK 3, jasné, RSK 3 je Podľa mňa staré auto. Ale čo teraz, čo sme skúšali, to bola už nová, nie? Nová verzia. RSQ3, no hej, Toto sme teraz testovali. Stále to je akože koncepčne sú to staré auta. RSQ3. To je Tak. RS4. Ako hej, napríklad keď som zapýtal majiteľ na RSK 3 a že na VZ5 keď cel, tak povedal, že čo týka tých materiálov, že je to proste vidno, že to je lepšie spracované kvalitou RS4. Mám, že RSQ3 a Formentor, tak asi Formentor. A ja, aj keď tam to je lepšie spracované. Ale Audi je Audi nie. Audi, vieš, kde je to proste opracovanie. Ja som hovoril stále, že Cupra má akože veľmi dobré veci, ale cíti tam proste ten rozdiel. Ako máš aj pri Cupre máš tie také vlastnejšie plasty a cítiš to, hej, že na čo cítiš a zabrúšia. Pardon, tie bočné nálepky sa pýta. Na oblienka, čo máš, to si dával asi robiť. Robil som si, Robil si si. čiže robím reklamu. Takže nám vieš dať urobiť. Vlastne sa máme. Je to dosť možné. Takže nám zrobí všetkým. Jubo, hneď biznis. Bím, no jak. Biznis, máme 15 000 lajkov. Ale dobre to vyzerá. Kým ho zohrie, No počkaj, to si ešte nás máš jedno. Takže toto som sa ťa pýtal, No a čo sa týka napríklad že tak, že ty máš ako plnú výbavu? Lebo poznáme, že máš hore panorámu. Je to fúlka okrem pamäťových sedadiel. Ešte aj panoráma. Bo teraz si všimol, že máš hore panorámu ešte k tomu. A to je také trošku nezvyčajné na takéto... To je zvyčajné na auto, SUVčko, ktoré si alebo- skladal Nemec. Na nemecký trh. Vieš, lebo tam si buď nakonfiguruješ všetko, alebo buď máš taxi, čo sú také, jak slonia, proste žlté auto škaredé, krémové, alebo potom máš fullky väčšinou, alebo také, že viac na štandardnú výbavu. No. Podľa mňa. Ideme sa presunúť do interiéru. Môžeme si ukázať interiér a zatiaľ môžeš ho naštartovať. Nech sa troška zohreje. Hej. Kľúč mám tu, tak nemám. Nemôžem, lebo mi Lebo streamuje to, aby vieš, nemohli nahrať. si ma chcel nachytať.
sa ti nechce ísť, čo vozí? To bude vedel. Ešte vieš čo? Ma napadlo, že čo by ti pozvol ešte trošku. Elektronická regulácia klapky. Sú tam klapky, ale ja mám na diaľkové. Ja aj tak. Ja nemám na ďalkové. Ja hneď sa to otvára voličom. Rebus to majú. Takže robíme aj reklamu, keďže RS3 má Rebus výfuk, však na moje je to vidno, lebo má je vidno klapky. A bolo to tak, že RS3 keď naštartuješ, štartujem s otvoreným stavom. Aj jazdím, že máš normál režim. Naštartovalo, ale potom zavrel. Hej. Ale keď si naštartoval, má taký pekný, taký hutný zvuk. A je to smutné, ty kokos, že vieš, akrát povíča, nepohrali sa. No. A výkop stojí 7,5 body. No. Ja to 3700. Ten zadný koncový, 3700, nie? To je až od katalizátorov, od OPF. Aha. To nie je len tu na. Aha, že tak, aha. Čo si? Teraz má, vlastne to je studený. Hej, teraz. Hej, teraz. Normálne ani ho nepočuť, aký rozdiel. Otvoríme to, pozrieme si to. Otvor to, ľudko, ne? Poď, idem sa pozrieť zatiaľ, to môže čo. Ja mám na svojej ďalkové ovládanie, kde si otváram klapky jazdky. Čiže ja viem ísť na kvázi, aj na eko tam nemám, ale na komforte, ale klapky mám otvorené stále. Potom si mi vieš zapnúť, vypnúť a otvoriť na 50%. To je akože, to majú oni svoj. A tento Marek, čo má tú modrú RS3, tak on si to kupoval. Čiže, lebo ani tam ti neotvorí, že nám to kupoval. Je tam športový RS. Toto sa mi páči to späť, ako je to späť, to aj si mal. Nie, ja som mal len upravné. Toto si nepamätám, či si mal tiež takto. Počkaj. Nemal som, len Cupra som mal. Aha. Nevidno. Ja som mal iba toto Cupra. Vieš, ten znak. Keby si sa ešte trošku posunul, tak by pasovalo. Na kanál Dekle. To podľa toho urobili. Kanál Dekle. Mal som C63 plus ten sa svetlo jasný. Pozerám, že asi využívaš brzdy, nie? Keď to trošku také... A to si zober, že sú tam nové kopiče. Asi 3 mesiace dozadu som menil vpredu aj zadu kopiče. Ale spokojný si so brzdami. Fungujú dobre. Poďme si ukázať interiér. Torpedom tu, kde tu je baterka? Hodinky, vieš. Motor? Je lova, ne? Hej. Športovým, že je to také hravejšie na zadu. Toto mi chýbalo napríklad aj na mojom Leone. Jo. A toto ináč stred je jak z toho Leonu, ja som mal 2016. Muziku si mohol úplne vypnúť, aby toto... Tiši. Aj štart stop ináč vedia vypnúť. Už. Dá sa tam dať taký odrbovač. Ja mám na to gombík. Môžeš ísť doprava a na kruhači potom, keby doľava smerom na Košice. Smerom na Košice pôjdeme? Na druhú stranu nie je signál. Takže kvázi budem sa vrácať naspäť na Olšany, hej? Áno. Ale pekne svietia. Už máme Cupra režim. My jo. Iné nepozeráme. Ale ešte prevodovku nemáme. V pohode. S-ku. Bude nechať, nech si to ide. No, jak sa otvorilo? Otvorila sa klapka, hej. Ale najprv nebola. Áno. Podľa
Podľa mňa tu, vieš, ak sa ti otvárajú klapky? Podľa toho, ako máš pridaný plyn. Lebo si pridal jemne a potom si zatlačil, až potom otvorilo, keď napríklad, ja neviem, 80% plynu si pridal, tak vtedy asi. Ale ja som myslel, že normálne, keď dáš kúprať ten režim, že sa automaticky otvorí. Že budú už otvorené počas jazdy. Podľa mňa nie sú úplne. Lebo aj Marek to má na Ďurďošik. Aj Marek to mal na tej RS3, že mu to neotváralo stále. To nemáš permanentne otvorené kvôli zvukovým limitom. Fakt, keby si to dal toto, tak vtedy by si vedel rozdiel. Však príde ten Marek, sa ho opýtaš, že aká to je zmena. On keď dá teraz dynamic režim, tam má otvorené v kuse. On si dal toto, vieš čo... Alebo si vieš dať tak, ako mám ja, že na diaľkové. A keď jazdíš, tak dávaš si niekedy aj manuál, či na športe chodíš? No? Sem tam, hej, keď chcem, aby to podržalo rýchlosť, tak si dávam do manuálu. Lebo program tých prevodových je to, že sú strašne podtačavé. No. Nemá to automatické, Čo? diaľkové. Mám automatické. Ja som myslel, že to ty. Doprava a hneď doľava otočené smerom. Teraz sú už klapky otvorené. Počuješ, že to duní. Ale prdí si to, sa mi to veľmi páči, že to počuť. Trojku si teraz podržalo do 4 a stále ju drží. A stále ti, keď podraďuješ dole smerom, tak odprdí niekedy výfuk? Áno. No takto prdí to auto a tu je vlastne sériový výfuk. Nie je tu nič urobené ani so softverom, s ničím. Ako nie je sériový, ako sériový, vieš, že to je akrapový stále. Ale je sériový. No dobre, ale keby si vieš objednať. No hej, ale keby bol ten úplne sériový základný, tak tam by nebol taký zvuk. Ale tiež by podľa mňa prdol. Ja som na teku nemal ani s týmto. Ale mňa by reálne zaujímalo, či normálne tam majú nejaký plyn na výkon, vieš? Zober, že lebo oni... Výfuk určite. Lebo oni asi dávajú ten výkon, čo je teraz, asi na sériový výfuk, čo je základný, nie na ten príplatkový. Podľa mňa ten príplatkový bude mať tam taký možno 10 koní plus navyše, taký kruťak. Takže bude tam rozdiel. 10 koní nič, ale tak stále je to iné. Teraz je Cupra režim, hej? Ale nepríde mi to, že to je tvrdé ináč. Teraz keď podradím... Nie, ešte zohriatý. Ale zvykne, hej, tak keď podradíš. Hej. Ale sa mi páči, keď to je normálne tiché kultivované a potom keď tiež normálne má to fajne taký príjemný zvuk. Nie je to ani hlučné, ani otravné. Takže super. Čo to za premávka, ty kokos? Hej no. Koľko to má z 0 na 100? 4,9? Pôjdeme rovno. 4,6. Okolo, tam na kruháči sa otočíme. 4,6? Čo si? Spotrebu? Nie, spotrebu. Som sa zľakol. Z 0 na 100. 4,6? A pekne to zatlačí aj do sedačky. Ale mne sa... Toto je ináč výhoda tých motorov, že od proste 2000 otáčok to ide. Ale nemôže mať 4,6. Nemá 5,6. Ako pri launch control pri štvorkolke. Lebo mne sa zdá, že lebo ja mám tiež okolo, plus minus rovnako. Na Leone tuším som mal 4,9. A tu má vyšší výkon štvorkolku, takže to auto musí lepšie zaberať, jak moja Fabia. Zabera. Hej, také má 6,4, ja mám tiež medzi 6,7. Nepovedal 6,4, 4,6 povedal. Ja som počul 6,4. 4,6. Dobre, tak potom sa ospravedlňujem. 2,6,4. Potom berem späť. Zle som počul. Akože veľmi príjemne dobre to ťahá.